Poslední tank. Film Poslední tank je španielsko-talianský vojnový snímok z roku 1969. Dej filmu rozpráva príbeh drsného nacistického plukovníka a posádky tanku číslo 71, zúfalo bojujúcej o prežitie v krajine nikoho. Zpátky, je to léčka, zpátky! Pozor, pokouší se o únik. Pokiaľ budú na svete existovať napríklad len dvaja ľudia, môže medzi nimi vypuknúť vojna. Pod vojenskými rotami nasiakne zem krvou, potom slzami. Občas ale medzi dvoma frontami vznikne pásmo, v ktorom zavládne zvláštny mier krajiny nikoho. A práve tu sa odohráva príbeh z konca druhej svetovej vojny, kedy sa skupinka nacistických vojakov zúfalo snažia ochrániť seba aj svojho nerozlučného pomocníka tank číslo 71. Po napadnutí americkými vojskami sa vydávajú na cestu, ktorej prežitie je takmer nemožné. Zvlášť, keď ich radom vládne diktátorskou rukou plukovník, ktorý po dlhoročných rokov vojny strátil akýkoľvek pud seba záchovy. Jedna z posledných bitiek medzi spojencami a fašistami môže začať. Tak co? Mina nám zničila housenkový pás. A co jinak? Jinak snad v pohodě. Vyměň ten zbytek za novej z jinýho tanku. Nevím, jestli to zmáknem, je nás málo. Odjeli všichni? Ano, ve vsi není jediný americký voják. Dobrá. Tak to je naše chvíle. Šulci, postupujeme vpřed. Poručíku! Hej, poručíku! Počkejte na mě! Poručíku!